Sledujete ďalšiu epizódu najlepšieho fanúšikovského podcastu. My sme Slovan Bratislava, ja som Jaro, vedľa mňa Vlado. Čaute. Pozdravujeme vás. Andrej vás určite tiež pozdravuje. Uvidíme, či sa s ním ešte stretneme. Tak mali sme s ním zmluvu na 20 dielov, tá vypršala. Pozrel som si jeho súkromný Instagram, pribudlo mu tam 1000 followerov, budeme musieť zvýšiť mu taxu, aby u nás mohol sedieť. Tak sme za rakovacím stolom, možno už v ďalšom diele to bude, tak sa na ho tešíme. Dnes si rozoberieme zápasy tohto týždňa, zápas v Skalici, zápas v Žiline a samozrejme, že sa budeme venovať aj dvom derby zápasom, ktoré sú pred nami. Vládko aj vycestoval do Skalice, mala to byť jasná jazda pohárová, ďalší krok smerom k finále, ale vôbec to nebolo také jednoduché, ako sme všetci čakali. Toto sme si už vravali minulý podcast, či minulý týždeň, že ten domáci zápas bol iba o gól, tak sme sa toho obávali, aby Skalica nejakým náhodným gólom sa nedostala do zápasu. Do zápasu sa dostala a začal byť problém. Čo je tomu povedať? Čakali sme, že bude zostáva ako kompletná. Pán tréner rotoval podľa mňa správne, lebo aj tá druhá garnitúra by taký zápas Skalici mala zvládnuť. Ale potvrdilo sa pravidlo, že najhoršie je v klube, keď je spokojný náhradník. A my tam tých spokojných náhradníkov máme veľa. A tu je dôkaz potom toho zápasu, zrkadlo toho zápasu bol v Skalici. Aj veľa tých náhradníkov za mňa dostalo naraz šancu, lebo tréner avizoval, že pôjdeme v plnej sile. Bolo mi jasné, že v plnej sile nepôjdeme, že niektorých hráčov, ktorí majú aspoň nejaké drobné zranenia, bude treba šetriť. Ale za mňa bolo tých náhradníkov na ihrisku, vrátane brankára, až príliš veľa a výsledku som sa obával od chvíle, ako som videl, v akej zostave nastupujeme v Skalici. No chvála Bohu, to dopadlo dobre. Ja som to sledoval v televízii, ty priamo na štadióne. Bol si znova v tom sektore Slovana, kde je tá sieťka, z ktorej cez ktorú nie je nič vidieť? Bol som v sektore Slovana, to som sa zabával. Tam není vidieť nič, akože tam není nič. Ja som si potom pozrel záznam z tých, vlastne, tých akcií, lebo celý futbal by som nezvládol druhýkrát pozrieť v televízii. To je hrozný výhľad, to je hrozný výhľad. Ale musím pochváliť miestny bufet. Fanúšikovia Slovana boli z ňou nadšení, tam predávajú všetko. Okrem drog, všetko. Perfektné. Ja som to sledoval v televízii, keď Slovan dostal v závere hracej doby ten gól na 3-2, ktorý znamenal predĺženie. To mi nehovor, lebo vlastne sa hralo pracovný deň o 5:00, tak sme nasadli aut, tak jak sme boli oblečení z roboty, sme tam dobehli na to záhorie, strašne tam fúkalo zima. A keď dala Skalica na tie 3-2, tak polka kotla sa pýtala, či bude hneď predĺženie alebo jedenásky. Celý kotel bol za jedenásky v podstate. A keď rozhodca, že sa bude predĺžovať, tak to není možné, že pol hodinu tu mrznúť, lebo ten výkon nehrial, hej, priznajme sa, jak je. A tak našťastie ten zápas nás dostal tam, kam chceme. 1. mája musíme znova vycestovať. Ja som sa chcel vrátiť ešte k tomu, že v televízii komentátor, keď Slovan dostal gól na 3-2, komentoval to, že neuveriteľný záber z pohľadu, akých hráčov má Slovan na ihrisku. Pre mňa to bolo veľmi uveriteľný záber a veľmi som sa toho obával, presne z pohľadu toho, akých hráčov mal na ihrisku. Už keď sme tam mali smrtiaci trojholník, stoperskú dvojicu, Vojet, Križan a v bráne Chovan, veľmi som sa obával každej strely, každý center do 16-ky znamenal nebezpečenstvo a chaos v našej 16-ke. Našťastie to dopadlo dobre a v predĺžení to zobral na svoje plecia Žaba Kankava, strelil kľúčový gól a potom sme to už kľude udržali. Ale ja neviem, prečo sa, ako nechcem sa k tomu Chovanovi vrácať, dúfam, že to bol posledný zápas tej Skalici, ale prečo si my robíme takéto problémy s ním? Akože, čo je problém priznať, že sme sa rok mýlili? Máme brankára, ja nevravím, že to bude stabilná jednotka aj do budúcej sezóny, ale určite mal teraz lepšiu formu ako Chovan, však brankár môže odchytať každý zápas. Prečo stále riskujeme s nejakým... Keď Kankava uvládze 45 zápasov v sezóne a v podstate polovica mužstva 45 a viac zápasov, tak predsa brankár musí aj 3 zápasy do týždňa odchytať. Ja súhlasím. Prečo riskujeme? Nerozumiem tomu, prečo riskujeme. Dokonca tým aj, ja by som povedal, že motivujeme superov, lebo oni cítia slabosť niekde a budú do nej
bude do nej búchať, lebo trošku na chvíľu premostím do Žiliny. Tí Žilinčania jedine, čo robili, tak oni strieľali z každej pozície, jak biatlonisti. To boli šupy na bránu. A teraz nechcem ako malová čerta na stenu, keby tam bol druhý brankár. Ale to akože sme ďaleko. To sme sa bavili o tom, ale poďme naspäť k Skalici. Ja som rád, že neprišlo k penaltám, lebo ja som sa tých penalt obával. Viem, že Aďovi nie je zrovna špecialista na penalty ako brankár, a... ale chvála Bohu, dopadlo to dobre, ideme do finále a mohli sme v nedeľu s veľkou radosťou ísť na výlet do Žiliny, ktorý bol veľmi príjemný. Išli sme spolu ešte aj s našimi ochrankármi. Áno, áno. A... tak to už to počasie ti spraví veľa. Vravím, do tej Skalici to bola zima, fúka, preto asi aj môžeme sa baviť, prečo niektorí ľudia nechodia na futbal, niektorí aj kvôli počasiu. Hej, tá liga sa z nejakých dôvodov hlavne hraje tých jesenných a zimných častiach. Keď teraz, keď to je pekne, tak nám futbal skončí. Tak teraz nezvykli dlho, bolo no, chladné počasie, zvyčajne býva už na jar, teplejšie. No. Nevravím, že teraz v apríli sa nemá hrať liga, ale bavím sa o tom februári a tak. V Žiline vyšlo slnečko, prišiel tam Slovan, domáci mali sviatok, mali návštevu roka, pohodová atmosféra. My sme pred zápasom zavítali najprv do miestneho Treska baru, kde sme sa tešili na nedeľný obed. Zistili sme, že tam aj čapujú, tak sme sa tam zdržali trošku dlhšie a nakoniec sme ani nevedeli, ako, a skončili sme v žilinskej výpke. Preto sa ospravedlňujem chlapcom z Ultras do kotla, že som tentokrát nebol. V Skalici mi stačilo a dvakrát do týždňa, ja s mojím vekom to nedám. Ale Kotol musíme pochváliť, Kotol, lebo Žilin, to bolo, tak sa to ozývalo na celom štadióne krásne. To bolo jediné, čo tam bolo počuť, lebo tí žilinskí fanúšikovia, to sú už jak mormoni, akože to, oni si vyhnali tých svojich. Presne tak. Asi tí skalní už pochopili, o čo tam ide, ja sa potom trošku k tomu budem venovať, závere tomuto žilinskému futbalu, ale poďme zápasu. Žilinčania... myslím, že celú sezónu nepodávajú také výkony, aké podávajú voči Slovanu. Tam hrali o život, behali, ale Slovan s veľkým sebavedomím nastúpil, dva krásne góly, veľmi málo chýbalo k tomu, aby sme dali aj tretí gól Čakvetadzeho. Po samostatnom nájazde mohli sme ten zápas ukončiť teoreticky výsledkovo hneď, keby bolo 3-0, ale nakoniec sme tak, sa obávali. Tak ja si myslím, že také skúsené mužstvo už aj s náskokom 2-0 by to malo dohrať. Ale Čakve sa nám zase, dúfam, nevrátil do starej línie, že bude spáľovať šanci. Ale musí vyzvihnúť napríklad prvú nahrávku na Greena. Ale tam bolo vidieť, že ju dal tesne za polkou do behu, že to nepriviedol až k tej 16-ke, kde on máte najväčšie starosti. Už tam to hapruje. Ale tam mu dal spoza polky a Green chladnokrvne. Chladnokrvne. Dúfam, že sa nám zobudil nakoniec, na finále ligy teda. Pri druhom gole ukázal Čavrič svoju rýchlosť, aj kvalitne zakončil. No a potom došli tie momenty, kde tá Žilina, vravím, ja som bol šokovaný, ako ona na tej umelej tráve striela tie projektily, to všetko míňalo bránu, to u nás nevidíme na našom štadióne našich, ale ani superových hráčov. Aj keď sa bavíme v minulom zápase, ten Polievka mal pokusy, ale asi na tej tráve to vždycky lieta nejako inak. Oni na tej umelej tráve, to sú strely jak z internetu, to míňa tyče. Napriek tomu, že Trnovský mal niekoľko výborných zákrokov, napriek tomu bolo na začiatku druhého polčasu 2-2. A mali sme obavy, čo ďalej, ale našťastie to zobral do rúk najlepší hráč, najväčšia hviezda Fortuna ligy. Zabral najsprávnejšie chvíli Vlado Weiss, pripravil gól na 3-2 Čavričovi a gól na 4-2, ako dal sám. To som videl, som rozmýšľal naposledy u Messiho a predtým u Maradonu niekedy tak, proti Anglicku na tých zvládnych majstrovstvách sveta. Ten tretí gól spravil všetko dokonale. Čakvetadze mu pomohol, že vlastne správa si zbehol do stredu, tým uvoľnil tú stranu. Všetko dokonale. Pri tom štvrtom gole to nebolo všetko dokonale, lebo za mňa mal tam ešte jednu prekážku. Toho brankára mohol už aj jeho mal spraviť. Mal to úplne vyšperkovať, lebo sa mi celý ten priebeh zápasu, jak tí žilinskí diváci už asi na ten futbal nechodili, ale potom som si spätne pozrel ich návštevnosť. Predtým tam hrala Trnava, bolo 2000 a potom tie ostatné návštevy sa blížia 500. Takže na ten futbal nechodia,
A jediné, čo ich zaujímalo dovtedy, bolo, keď niekto sfauloval Vladaka Weissa, tak to boli plné emócie. Toto ich jediné zaujímalo, že ak zás simuluje a niečo, tak im pekne zavrelo ústa. Lebo tam im všetkým tým divákom ukázal, že to je tam král a vlastne tá ich juniorka, alebo ja to inak neviem nazvať, má komu zhliadať. Všimli sme si, že okolo nás sedeli mnohí rodičia s deťmi, pardon, ktorí... Pardon, ešte k tomu štvrtému gólu, aby som nezabudol. To malo dva filmy v mojom zornom úhle, lebo tam asi som prvýkrát videl maximálku Čavriča. Lebo tak mu zbiehal po krydle ešte. No, však on ho dobehol. Vlastne on vlastne predbehol ešte tých obráncov a chcel tú prihrávku na ten hat-trick. On tam dal asi tú svoju maximálku, lebo to bol neuveriteľný beh. Mbappé v podstate, tak sa pýtam, prečo sme takéto, prečo nedostáva tie lopty tak za obranu, však on nehával tých mladých chlapcov na 5 metrov na polke. Neuveriteľná rýchlosť. A teraz to, čo pán Terry rozpráva, že takého rýchleho hráča ešte nevidel, tak ja som to teraz videl prvýkrát, asi tu jeho maximálku. Lebo on bol jediný, ktorý mohol toho Weissa dobehnúť. Nikto tam na štadióne taký nebol, pardon. Sa domáci fanúšikovia čudovali, že ako ich rýchli obrancovia, ako ich môže niekto takto prešprintovať, no lebo nevedeli, že Čavrič je zrejme najrýchlejší hráč ligy, ako to spomína častokrát náš tréner Weiss. Ale ja som chcel povedať, že okolo nás sedeli aj nejakí rodičia s deťmi, s mladými fanúšikmi, ktorí celý zápas vrtali do Slovana, útočili na slovanistov, ale ako sa blížil záver zápasu, všetky tie deti zbehli k striedačke Slovana a prosili o podpisy, o fotky, prípadne o nejaký dres. A Vladko Weiss sa s nimi neuveriteľne dlho po zápase vydržal, zobral si do rúk mobily a fotil sa tam. Presne tak sa robia fanúšikovia a tak si robí svoje skvelé futbalové meno. Napriek tomu, že to boli mladí Žilinčania, ochotne s nimi pozoval, klobúk dole za jeho správanie. To ja mám ešte z toho výjazdu také trošku zmiešané pocity, lebo povieš si, že ideš do Žiliny na futbal, Žilina, futbalové mesto. Podľa mňa už teda bola futbalové mesto, keď tam hrával Mintal a Pečalka spol. Lebo ja tomu nerozumiem tej Žiline. Ako celé Slovensko ju vychvaluje, ako ona pracuje s mládežou a že aký tam... Áno, Žilina hraje pekný futbal, taký bezstarostný. Tie zápasy vyzerajú dobre, lebo aj súperom sa proti ním ľahšie hraje. Lebo povedzme si na rovinu, to je detský futbal. Toto dlhodobo... To nie je futbal o prvé 3 miesta, to je vždy 4. Ako, a 6. miesto. Ako tento projekt, takéto tu niečo bolo v hokeji, len to malo názov Slovensko 20, keď si pamätáme. No, umožnili mladým hráčom hrávať ligu. Bolo to zasvešené zväzom, vždy skončili poslední. Ale tu si spravil jeden pán z toho biznis, sťahuje všetkých najtalentovanejších v podstate futbalistov, mu tam manažeri nosia, lebo on im deklaruje, že už 18 budú hrávať ligu. Už 17. 17. Tí chlapci v ostatných kluboch si to musia zaslúžiť, si to musia uhrať, musia ukázať, že sú lepší ako ten starší hráč. Tunak im to je to v podstate garantované. A potom to takto aj vyzerá, akože čo Žilina prináša žilinským fanúšikom, že tam príde pozrieť na nejakého Sauera, pritom on je slovanista aj dušou, len... Ale šikovný hráč. Áno, ale čo vedia o ňom? Že ho tam uvidia 2 mesiace a keď zazvoní prvý telefón, odchádza. Tu o slovanistoch vyprávajú, že my máme bandu žoldnierov. No, najväčší žoldnieri sú na žilinskom ihrisku, tí mladí chlapci, lebo tí nevedia, či zajtra tam budú. Čakajú, keď zavolajú, odchádzajú. A toto robí Žilina, futbalové mesto, futbalová bašta. Ja by som to pochopil, keby to robila taká Podbrezová, Mikula, že dá mladí... Bez histórie. Áno, ale Žilina má robiť tú ligu zaujímavejšou. To má byť boj Trnava, Žilina, Dunajská, keď jedú Košice. A oni si z toho robia normálne biznis. Predávajú tých chlapcov pod cenu za pár drobných. Každý tu rozpráva o takom Boženíkovi. A že ten Fenner si kúpi Boženíka za 5 korún. Však väčšie náklady majú na tonery a na WC papier v akadémii, jak na neho. Dajú mu tam šancu, chalán sa nepresadí, tak ho predajú so ziskom, lebo už má v životopise, že hrá za Feyenoord. A toto robí Žilina a my tomu tlieskame. Ja tomu teda vôbec netlieskam. Ono sa na to pekne pozerá, ale tú ligu to degraduje. Úplne, jak Slovensko, 20 degradovala ligu. Každý si myslel, že tam to je len kvôli typovaniu. Pre mňa žilinský
futbal má byť niekde inde. Nechodia tam diváci, tí, čo tam chodia, to sú už takí zmanipulovaní mormoni, oni sa pýtajú na náš kotol, že to nám tu teraz budú hulákať. No tak kurva, budú hulákať, lebo to je futbal, vy ste si toho odvykli. Mne to celé pripadalo, ako keby som došiel do Ohája na takú univerzitnú ligu. To nemalo s dospelým futbalom nič spoločné. A ty si vedával, že sme sa obávali. Jari, ja som sa moc neobával. Prehrali sme s nimi dvakrát tento rok. Ale tak to bolo inak nastavené, to bolo po tých výjazdoch. Teraz Slovan ide o všetko. Ja neviem, tam sa tá kvalita ukázala. Mne sa to ten projekt nepáči. Nepáči, lebo tí chlapci to majú dokazovať vo svojich kluboch a taký Filip Lichy tam má takú pozíciu, že má pretlačiť Kankavu s Kuckom a hraje tu. Dobre, bol na hosťovaní, ale išiel znova do toho slova a ide to skúsiť. A tam tí 17-roční šúhají hrávajú ligu. Dostane 6, nevadí si malý, to sa stáva, mladí, agenti čakajú iba. Nepáči sa mi to celé. Ja poviem, ja tam už nechcem ísť do Žiliny na futbal. Mne sa tam nepáči. Ja tam pôjdem rád, výlet bol dobrý, ale Žiline sa už nevenujme. Myslím, že sme sa aj venovali už až dosť. Ale keď si spomenul Filipa Lichého, v závere zápasu Slovana v Žiline prišlo k striedaniu a na defenzívnu zálohu vystriedal Uche Agbo. Podľa mňa by si tie minúty viac zaslúžil Filip Lichý. Uche Agbo tu nemá perspektívu, na Filipovi treba stávať, je to mladý hráč, ktorý si váži každú minútu, čo dostane. A radšej, keď je 10 minút dokonca, má striedať on. Nech... A tak to bolo striedanie, tuším už úplne v závere. Tak či tam aj pre... tak mal dostať šancu, radšej mladý Slovan. Tak to ti poviem, že keď tie minúty znamenajú to, že sa to Agbovi niekde zbiera, a potom sa dá predať za 4 koruny, tak nech ich zbiera tie 3 minúty. Filip, keď nech ide na 20 minút, na tie 3 minúty, to nech tam aj nejde. Iba sa nám môže zájiť. Dobre, poďme k tomu, čo nás čaká. Čakajú nás dva veľmi dôležité zápasy. Doma s Trnavou a finále pohára pondelok v Trnave. Poďme to, teraz k tomu prvému to, zápasu. Ktorý... Piatok, doma s Trnavou 20:30. Ľudia, kupujte lístky, lebo zase som sklamaný z toho mála predaných lístka. Už malo byť aspoň 10 000 predaných a do zápasu malo byť 15. Namiesto toho je teraz predaných necelých 7 000 lístkov. My tu robíme podcast v útorok večer. Tú desinu, keď nedáme, tak to je hanba, však Slovan hrá o titul, hrá derby. Každý zápas je mimoriadne dôležitý. Čo robíte doma? Prečo to chcete pozerať v televízii? Prečo nie ste už teraz istotou na štadióne? Prečo nemáte lístky? Prečo nemáte svoje miesto už teraz kúpené? Tak je to... Ty už máš svoj lístok na futbal? Samozrejme, máš. Samozrejme. To je správne. Andrejo, brat, to mi to vždy zabezpečí. Ja to potom tlačím. No je to taký netradičný čas pre nás, piatok po 9. Bratislava vtedy žije. Tak prosím vás, z tých pubov a z tých teraz, neviem, aké bude počasie, poďte už o 6. na štadión. Má tam byť nejaký... Už o 6. je fanzóna na fanzóna, štadióne. Tam si to pivo môžete dať. Poďme na ten futbal. A o pol 11. vyrazme do mesta. Nič nezmeškáme. Piatok sa chodí v Bratislave baviť, tak poďme sa baviť teraz na tom štadióne. Už ste to tam zažili, na Bazeli a na iných zápasoch. Poďme tu to nám vyprevadiť. Môžete si tam aj zarobiť, lebo Nike ponúka 1-6 kurz. Trnava sa netají tým, že tento zápas pre ňu není dôležitý. Pre nie pre ňu dôležitý, ale pre ňu je zápasom roka, je pre ňu finále. Finále, pohára. Že toto nebude pre ňu ten dôležitejší zápas tých dvoch, tak ja si myslím, že aj my by sme tam mali jasne dominovať a nahrať si ten náskok, jak to bol posledný derby, už do polčasu, nech aj my trošku pošetríme. Poďme sa zabávať tam, vážne. Každý si zoberte so sebou dováčku 20 eur hotovosti, aby ste si mohli kúpiť rovno aj výjazdový balíček, fanúšikovské tričko a vlak, ktorý vás dovezú do Trnavy v pondelok na finále pohára. Fanúšikovia Slovana tam pôjdu jednotne oblečení v týchto fanúšikovských tričkách s nápisom odplata. Myslené to je odplata, že chceme Trnave vrátiť to, čo nám minulý rok zobrala z tehelného pola, konkrétne slovenský pohár. Takže chceme ho v pondelok priniesť naspäť do Bratislavy na tehelné pole, tam, kam patrí. A hlavne tí, ktorí váhate ísť do Trnavy. Boli sme tam teraz nedávno. Všetko tam je bezpečné. Či pôjdete vlakom, či pôjdete autami. Proste je to tam tak zorganizované, že v podstate vy ani tých Trnavákov neuvidíte v podstate. Keď tam nepôjdete ráno do mesta, ale pôjdete vlakom, alebo pôjdete autami, vy trnavských fanúšikov ani ľudí v Trnave nesretnete. Budete dochádzať do kontaktu iba s nami, slovanistami, maximálne s tými
pánmi v čiernych uniformách. Na finále slovenského pohára je v Trnave štadión už takmer vypredaný. Trnaváci sa strašne hecujú, lebo pre nich je to skutočne zápas roka. My sme mali 10 dôležitejších zápasov v európskych pohároch. Každý teraz ligový máme dôležitejší na ceste za 5. titulom. Ale Trnaváci sa strašne hecujú, tak im to nemôžeme nechať za žiadnu cenu. Oslavujú storočnicu. Ten slovanistický sektor mal byť už dávno vypredaný, ale ak bude vypredaný do pondelka, tak budem rád. Takže ľudia, pondelok, voľný deň, poďte do Trnavy podporiť Slovan. Nič krajšie nemôže byť na takýto 1. maj. Neoslavujte prácou, oslavujte so Slovanom. Tak dúfam, že tá príde pozvanka aj od hráčov v piatočnom zápase, že navnadia aj tých ľudí, ktorí váhajú. Vravím, nemáte sa čo obávať, môžeme sa obávať len futbalu a toho sa tiež nemáme čo obávať. Lebo my sme kvalitnejší ako Trnava a veríme, že ten pohár sa vráti tam, kam patrí. Už myslím, že takí hráči ako Chován, Maudo Džadžu, Voet, Agbo, Šarany, Adler, tých by sme už nemali vidieť na ihrisku. Verím, že už do konca sezóny 5 dôležitých zápasov, tí ostatní 15 musia uhrať aj bez týchto, poviem, tragických hráčov a čakajú nás len víťazstva. Pomohla nám trošku Trnava teraz tým, že uhrala remízu s Dunajskou. Dosaj o to prosil, my si to uhráme sami. Nie, mňa to potešilo, my sme to pozerali mali, spolu v aute, po ceste zo Žiliny. Keď tak mali vyhrať, v podstate sa nič nezmenilo. My nie, tam, teraz musíme stále len môžeme zakopnúť, ale my nemôžeme zakopnúť. Ja myslím, že Dunajská zakopne ešte aj v Podbrezovej a bude to fajn. No, keď som videl Žilinu, tak tam ne. Máme tu ešte nejaké oznamy. Môžem? Veľký dátum je pre našu mlaď 11.5. je výber do prípravky Ježka Slovan Bratislava. Takže všetci, čo máte maličkých, dubovských, peckov, kašijov, vajsov doma, ktorých... Aj dievčatá talentované, čo máte, aj na tie nezabúdajte. Keď to vidíte, že má takého suseda, on o tom nevie, že má takého šikovného syna, treba mu to povedať. Tam sa tvorí bude tvoriť ďalšia generácia, ktorá o 20 rokov možno bude prepieraná v takomto podcaste, ako je teraz tunak. A ďalší oznám dneska nám napísal Beňadik Sekáč. Neviem jeho presnú funkciu v ženskom týme, lebo som si to nestihol dohľadať, lebo som si to prečítal iba dneska a mal som veľa kopec roboty. Pozýva všetkých fanúšikov, aj nášho podcastu a vlastne celej belasej rodiny. 6.5. o 11. pravdepodobne na Pasienkoch je jeden z najdôležitejších zápasov ženskej futbalovej lige proti Mijave, tak nás poprosil, aby sme tam vás naverbovali. V podstate by to mohla byť taká skúška na Dunajsku, lebo na druhý deň je tuším Dunajská. Áno. V ženskej futbalovej lige kráľujú tieto dva týmy, Spartak Mijava a Slovan Bratislava, a navzájom sa bijú o titul a toto je skutočne veľmi dôležitý zápas. Slovan potrebuje vyhrať, aby získal titul. Takže kto máte čas, príďte podporiť tie mladé dievčatá, ktoré hrajú za Slovan v dresoch Slovana. Budú vďačné za každý jeden pokrik, aj za pyrotechniku budú vďačné, za každý potlesk. Fakt si to budú veľmi vážiť, takže kto môžete v sobotu na Pasienky, príďte ich povzbudiť. Tak na miesto ranej kávy niekde v kaviarni, tak ojedná sa na Pasienkoch. Teda, tak by to malo byť teda. Ešte spomeň toto. No a ešte poprosíme vážne, už sme to už aj minule spomínali, ja to teraz už nestihnem, ale ja to určite spravím. Ultra Slovan má ten transparentný účet, blíži sa zápas s Trnavou, určite bude nejaké choreo, ide sa do Trnavy, tam ich to niečo stálo a hlavne keď vyhráme v tej Dunajskej a v tej doma s Trnavou, tak posledný zápas s Podbrezovou by mala byť jedna pekná diskotéka aj s nejakou pyrotechnikou, dymovnicami a s nejakým krásnym choreo, tak ľudia nebláznite. Ja vám skúsim nadiktovať, tí, čo nechodia, díte na stránku Ultra Slovan transparentný účet a dajte im tam nejaký príspevok. Je dobrovoľný, kľudne môžete dať aj 100 eur, to není problém. Je to Fiobanka SK 78 330 40 0020 0238 0165. Za každý príspevok budú vďační. Naši kamaráti z Ultras odvádzajú výbornú robotu, fandia Slovanu, aj v Žiline to bolo veľmi počuť, veľmi aj oni pomohli k víťazstvu.
Takže kto môžete, podporte ich. A kto im nechcete poslať finančný príspevok, prídite si kúpiť aspoň fanúšikovské tričko. A ak náhodou nejdete do Trnavy na finále slovenského pohára, pomôžte Ultra s tým, že si prídete za 20 eur kúpiť fanúšikovské tričko, ktoré môžete hrdo nosiť aj na iné zápasy Slovana. Je pekné, modrej farbe. Na každom zápase Slovana ho môžete mať na sebe. To tričkom je za 10, lebo 10 je vlak. Tak podporia rovno aj ku príspevu aj na vlak, však to je príspevok pre Ultra. Ja len tak, že keby sa im zdalo drahé. To je všetko. V najbližších zápasoch skutočne nemôžeme zaváhať. Dúfam, že nebudete váhať ani vy a budete sledovať naďalej naše podcasty. Kto ste nám ešte nedali odbery na YouTube, tak poprosím vás, kliknite na to, na tie odbery. Sledujte aj naše facebookové a instagramové stránky, komentujte, lajkujte aj veci, čo sú tam. Robíme to pre vás, lebo... My sme Slovan Bratislava, hej! Hej! Jeba Trnavu, tú kurvu jeba Trnavu.